Tak ako by znela tvoja odpoveď? Áno či nie? Bolo to o tom, že chcel som napísať o chlapcovi, ktorý dostal druhú šancu na život. To som sa snažil vložiť do toho príbehu. Je to o Mikeovi Hansonovi, to je hlavná postava tejto knihy. A má vlastne rovnakú chorobu ako ja. Spozná tam jedného muža, ktorý mu časom ponúkne ponuku, ktorá mu zmení život. A vlastne tým, že sa ho rozhodne prijať, bude musieť nechať svoj starý život za sebou. Je to akoby taká vojenská škola. Všetci tí, ktorí prišli na tú školu, sa rozhodli byť takými tajnými hrdinami, o ktorých nikto nevie nič. Ale aj napriek tomu sa rozhodli zachraňovať ľudí, aj keď môžu pritom zomrieť. Lebo veľakrát ide na život a na smrť pri tej akcii.